V tomto krátkom audiu chcem hovoriť o tom, ako každý z nás má svoju vlastnú mágiu, svoje vlastné čaro. Je to o tom, že keď sa zaujímame o túto tému, tak nájdeme veľa informácií, veľa smerov, napríklad aj zvyky, čo je čarodejníctvo pohánske, ktoré však viac menej je naviazané na britské nejaké tradície alebo anglosaské tradície. A tam sa popisuje veľa metód, postupov, alebo čo by čarodejnica mala mať, čo by mala vedieť, ako sa tvorí oltár, ako sa tvorí to a ono. Je to veľmi zaujímavé a môže nás to inšpirovať. Asi tak najčastejšie, čo my ženy používame, sú karty, vykladacie karty. Dnes ich je také veľké množstvo, že každá určite už nejaké mala alebo má nejakú svoju zbierku. Avšak to, o čom chcem hovoriť, je, že pri tom obrovskom množstve, nazvime to smerov, možností, spôsobov čarovania alebo aj veštenia, jednoducho tejto duchovnej práce alebo čarovnej práce, tak všetko nás môže samozrejme očariť, môžeme to vyskúšať, môžeme sa venovať všetkému, čomu chceme. Avšak je málo naozaj, možno iba jedna alebo len zopár tých konkrétnych činností, ktoré sa naozaj dotýkajú toho nášho čarovného ja v nás, s ktorým sme prirodzene od narodenia alebo možno až v rámci aj našich minulých životov alebo toho putovania tej duše prepojené. Jednoducho, ak to odkusíme, to naše, tak nás to do seba prirodzene úplne vtiahne, cítime sa s tým spojené. A veľa vecí k nám prichádza úplne prirodzene, bez nejakých kníh, učenia, tie informácie k nám tečú a hlavne cítime to napojenie sa na ten zdroj tej sily, tej najvyššej vesmírnej sily, alebo tej sily lásky. A my to objavíme tak, že to naše osobité jedinečné čarovanie objavíme tak, že jednoducho musíme to samozrejme vyskúšať, ale nedá sa úplne presne asi opísať, ako to objavíme a tá cesta každej ženy tam môže byť úplne iná. My si už aj môžeme mysleť, že máme to svoje, ale potom príde niečo, čo nás úplne otrasie nami a vyvedie nás z nášho starého konceptu myslenia, čarovania, žitia. A nájdeme niečo, čo ako keby nám zapadnú všetky tie skladačky do seba, všetko a to koleso toho aj osudu, ale toho čarovania sa roztočí a my jednoducho naozaj cítime to hlboké spojenie s tým čarovným svetom, s tou čarovnou silou toho vesmíru a toho života. Toto je to cítenie cez to prepojenie, to silné napojenie, ktoré tam vzniká. My môžeme zažívať silné napojenia počas svojho života pri rôznych činnostiach a skúsenostiach, ale ono to potom odíde. Je to buď prchavé, alebo nedá sa to zopakovať. Ale potom príde niečo, čo tu stále je a čo nás vždy vyživuje. Je to jazyk alebo spôsob, ktorý je tu vždy pre nás. A asi sa nedá ísť za tým spôsobom, že a teraz to idem objaviť, pretože asi na to treba byť nejakým spôsobom dozrieť alebo byť pripravená. Neviem to presne opísať, len chcem hovoriť o tom, že tá skutočná čarovná sila v nás sa nerozvíja alebo neobjaví vtedy, keď budeme mať všetko k dispozície. Také karty, onaké karty, také oltárne pomôcky, také vedomosti a takú knihu prečítanú alebo taký kurz. My vlastne nepotrebujeme nič. No nie úplne, že nič, ale niekedy nás naozaj nakopne alebo vtiahne do toho nášho najväčšieho napojenia práve nejaká náhoda, uvidíme niečo, prečítame si nejaký článok a otvorí to v nás, vznikne nejaká asociácia, otvorí to v nás nejaké hlboké spomienky. Jednoducho nás to odomkne.
A ten kľúč môže byť hociaká maličkosť, avšak ten kľúč musí prísť v tom správnom čase, keď sme ako my dozreli. A to dozretie sa tiež nedá nejak vynúčiť, naregulovať. To je život sám, ktorý nás privedie do určitého bodu. Na nejakú križovatku novú a tam sa niečo odomkne a my si prirodzene zvolíme tú cestu toho najväčšieho napojenia sa na tie čarovné svety alebo na ten svet, ten náš čarovný svet, s ktorým sme najviac spojené. Ja poviem nejaký príklad, vymyslený príklad, ale úplne tak môže byť. Napríklad nejaká žena, ktorá sa zaoberá množstvom vecí ezoterických, duchovných, spirituálnych a potom náhle zistí, že to, čo jej najlepšie je, v čom cíti najväčšie napojenie na duchovný zdroj, je napríklad výroba liečivých alebo čarovných letkvárov, alebo takých nejakých lekvárov alebo elixírov, tak by som povedala. To môže byť naozaj veľmi špecifická, konkrétna vec, ktorá je však daná pre tú ženu, tak je jedinečne a prirodzene, že to je to. Alebo niektorá bude naozaj zbierať konkrétne druhy bylín a vyrábať z toho nejaké miešané špeciálne zmesy. A nemusia byť to čaje, môžu to byť nejaké iné zmesy na niečo iné určené, na čistenie, na vydymovanie. Môže to byť práca so snami, môže to byť vyslovene rituálna, ceremoniálna mágia, čarovanie napríklad s pomôckami, ako je rituálny nôž, dýka. Alebo to je spojené skôr s tou mágiou vzduchu. Tak to môže byť naozaj niečo veľmi, veľmi špecifické. Môže to byť výroba niečoho alebo komunikácia s nejakými silami. Je to aj tie pomôcky. My nepotrebujeme doma mať všetko. Sú ženy, ktoré jednoducho im bude stačiť kuchyňa a jeden čarovný kotlík a jeden nejaký hrnček, v ktorom budú variť to, čo variť majú, aby cítili a žili to svoje najväčšie čarovné nápojenie. A dokonca aj ten čarodejnícky imidž, sú rôzne také tie imidži, také tie temnejšie, potom také tie prírodnejšie, také tie ženy prírodnejšie bylinkárky. Tiež by sa to dalo všelijak deliť, ale v skutočnosti aj každá z tých žien si musí nájsť to svoje. Môže vyskúšať všetko, môže mať doma všetko, ale až raz objaví to svoje, tak už nebude viac hľadať, už bude v tom prúde. A spozná to každá žena aj tak, že je v tom svojom, že už ju nebude tak zaujímať možno, že tie ostatné nejaké informácie, smery, knihy, že už si bude veľmi starostlivo vyberať, respektíve nebude už strácať čas toľkým príjmaním tých informácií zvonka, pretože už bude napojená na svoj zdroj a zvonka bude príjmať to, čo ju nejakým spôsobom posúva v tej jej ceste. Čiže to budú vždy len nejaké útržkové informácie, veľmi konkrétne články, veľmi jednoducho to, čo práve potrebuje, to bude ako korenie, pretože ona už našla ten svoj základ a ona už to len okorení si tými vonkajšími informáciami. Už to nebude tým, že ten svoj základ buduje čisto z vonkajších zdrojov. Už nie, už to bude vznikať iba z tých vnútorných zdrojov a tie vonkajšie informácie budú len také korenie, keď bude potrebovať sa nejak osviežiť, inšpirovať a posunúť ďalej, tak to nejak to vidím. To je na tomto najčarovnejšie, že tá čarovná cesta každej ženy je tak iná a vlastne čarovná, lebo není ako cez kopírák. A nie je to... Keď sa nejaká mladá dievčina, ja to niekedy vydám na YouTube, veľmi mladé dievčatá sa vydajú na tú cestu toho čarodejníctva a teraz sa štilizujú do toho. Je to aj pekné, je to milé, mne sa to páči, je to aj inšpirujúce, ale nemusí to znamenať, že sú ešte v tom svojom, pretože dnes už máme aj také určité marketingové smery a módu aj v tejto oblasti duchovnej ezoteriky. To ako všetky vidíme, to sa nedá poprieť. A jednoducho niekedy to môže byť naozaj istá fáza. To je normálne. Ale to práve
čo v tej žene je, to dozrieva aj časom, aj vekom, u každej inak, skúsenosťami. A veľakrát tomu predchádza nejaká hĺbka alebo pád dole do nejakých veľmi hlbokých emócií. Väčšinou bolesti alebo straty alebo niečoho nepríjemného, kedy potom naozaj hľadáme ten pravý zdroj tej sily, ktorý potrebujeme cítiť. Pretože veľa z nás bolo vychovaných v nejakej viere, napríklad kresťanskej, v našich končinách. A je to pekné, tam je veľa pekných zdrojov aj mystiky. A potom prejdeme nejakým prerodom vlastnej duchovnej cesty sebarozvoja, berieme všetky tieto informácie a už tým pádom niekedy sa cítime aj stratené, že vlastne kde je ten náš zdroj, o ktorý sa môžeme oprieť. A keď ho raz nájdeme, tak je to naozaj niečo veľmi radostné, čo nám prináša obrovskú radosť, keď sme same s tým zdrojom alebo s tou činnosťou našou čarovnou, ktorá predstavuje to spojenie s tým našim zdrojom. Pretože je to spôsob, alebo tá činnosť nás najviac napája na ten náš zdroj sily, na ten zdroj života, zdroj vesmíru, alebo akokoľvek to nazveme, na to božské. A je ťažké to s niekým zdieľať, pretože cítime tú posvetnosť toho a veľakrát to nezdielame, alebo to cítime, že by sme to mali si nechať pre seba, nie v zmysle nejakej robenia zo seba tajomnú ženu a dôležitosti, ale je to tak niečo vzácne a citlivé, že je dôležité o tom mlčať do istej miery, do veľkej miery, dokonca aj v kontakte s najbližšími, pretože oni to nepochopia, to nie je pre nich, to je naše osobné, to tak každý má a ani tu není priestor preto, aby tam prišiel ďalší človek, to není. To je naozaj o vzťahu nás a toho zdroja, po tej najvyššej lásky, od toho božského. A tak aj pocítime, že toto je niečo, čo si musím chrániť, o čom nie je akože možné vlastne ani nejak písať, zverejňovať to alebo zdieľať nejaké konkrétne informácie, ukazovať to. Lebo je to jednoducho niečo tak posvetné a vzácne, že tá úcta, tá naša posvetná úcta, až bázeň, ktorú k tomu máme, nám nedovolí z toho robiť imidž a podobne. Tak ako, aj toto je podľa mňa taký jeden znak toho. V každom prípade je to veľmi... Celá tá cesta k tomu nájdeniu toho svojho čarovného vlastného sveta, napojenia tej svojej konkrétnej činnosti je veľmi... To je tiež veľmi zaujímavé. A už potom, keď to príde, tak nám to ešte rozšíri viac obzory. My stále máme možnosť venovať sa všetkému, pomáhame si tým, zaujímame sa o to, ale to naše to jadro si veľmi chránime a stále budujeme a ako keby sme sa ocitli v strede, áno, to je ten pocit, ocitnite sa v strede kruhu, máte dosah na všetky možnosti, všetky sú rovnako vzdialené, lebo keď ste v strede kruhu, tak máte okolo seba vlastne všetko, celý svet. Ale vy ste v strede a tam je ten váš zdroj a vy sa odtiaľ už nepohnete, už neopustíte ten stred, pretože je to najsilnejšia pozícia, akú môžete mať. To je to objavenie svojho čarovného sveta.